Krásný dobrý den všem. Já mám tu čest dnes opět přivítat naší milovanou Map Jungu. Ahoj Map, vítej. Ahoj milovaná a ďakujem veľmi za pozvanie. Jak se máš? My jsme natáčeli naposledy, mám pocit, v zimě spolu. Tak co je nového? Co se všechno přeposkládalo? Protože ty si natáčení od natáčení krásnější a krásnější, tak pověz nám, jak to děláš. Ďakujem ti veľmi, Adriánka. No, je to asi tým, že trošku deti odrastli a že konečne mám čas sa najesť podľa svojho, že nielen robiť tie jedlá pre deti a potom jesť s nimi tie palacinky, a že mám čas si chvíľu aj pospať, takže naozaj je to o tom, že konečne, keď tá žena má trochu času na seba, tak zrazu to ide. Keď není jej celá energia akoby neustále akoby spojená s tými deťmi, takže keď naozaj mám priestor byť aj sama so sebou, tak si myslím, že je to tým. No a co je nového teďka na energetické vlne? Co sa teďka řeší za téma? Mm-hmm. No ja by som povedala, že je to rôzne, že tým, že je to tu už dlhšie, hej, však sme sa prebudili niektorí v 2012, niektorí aj skôr. A ja by som to povedala tak, že už ľudia boli ako keby vyčerpaní, hej, lebo na začiatku sme boli takí euforickí, že hurá, že pozitívne myslenie, rôzne terapie, že budeme to všetko čistiť, odblokovať, prepisovať a budeme mať ten úžasný život, všetci budeme podnikať z pláže, budeme šťastní s dvojplameňmi a tak. No, tak áno. A nejako sme sa vyčerpali a nejako nám došlo, že je to vlastne potom nekonečné, že niečo poriešiš, prepíšeš na chvíľu dobre a zase a zase a zase. A tým, že nás to už ako keby prestalo baviť, že už sme akoby nevládali, tak sme začali hľadať tú svoju prirodzenosť, že dobré, že je to pekné, že tu máme nejaké vzorce, programy, koncepty, že tu máme nejaké energie, ale musí to ísť predsa nejako jednoduchšie, nejakou prirodzenou cestou, kde to nebude vyžadovať toľko našej energie a nejakého tlaku na seba, na to byť nejaký vedomý, žiť nejaký vedomý život, proste siliť sa do niečoho, veľa ľudí na seba tlačilo, chceli si otvárať tretie oka, chceli neviem, čo vidieť a cestovať, potom keď sa im to nedarilo, tak vlastne boli z toho smutní. Takže ja si myslím, že nejako sa teraz kolektívne prebudzame, ja by som to nazvala, že z ezometrixu a navraciame sa. Dalo by sa povedať, že je to také druhé prebudenie, že prvý raz sme sa prebudili z toho metrixu, klasického, že robota, hej, domov, unavený, ideš v tom kole. No a teraz sa prebudzame z toho ezometrixu a povedala by som, že sa navraciame do prirodzeného života, kde sa to všetko lieči, narovnáva, vyľaďuje v tom našom živote a v tých témach už samo prirodzene, bez nejakého tlaku na seba. Co sa stalo? Že už to ide všechno prirodzene, samo. Že ako to spraviť, hej? Že pre divákov, že ako to spraviť, aby to šlo samo? Mm-hmm. Mm. Tak ono vlastne, ja by som nás seba alebo človeka rozdelila na také, nazvime to, dve časti. Hej. Jedna naša časť je to ego, tá osobnosť. Niekto to nazýva aj mysel. Čiže tá časť, na ktorú sme zvyknutí, hej, že ja to urobím, ja to dokážem, ja to zmením, ja to vyrieším, ja. Čo je dobre povedať, že tá mysel alebo teda to ego není ani dobré, ani zlé. Ono je teda niekedy dobré, ja sa tak snažím, som taká dobrá maminka, všetko pre tie deti spravím a potom zrazu som unavená predme, že a vydrze deti, hej, a zrazu som už tá zlá maminka. Hej. Takže jednoducho to ego neustále tyran obeť do nekonečna a hlavne to ego je práve to, čo je stále nespokojné a ktoré vlastne v podstate je veľmi netrpezlivé a nevie si na tie veci
tou prirodzenou cestou, aby prišli počkať. Takže ego si vždy vysúka rukavy a ja idem a ja to dotlačím, aj keby neviem, čo bolo a budem v tom dome bývať a dotlačím tú hypotéku a nájdem si toho vedomého partnera a možno si nebudem až taká šťastná, ale hlavne, že už som konečne s niekým v páre a že môžeme chodiť na tie ako EZO festivály. Čiže každopádne máme tú časť ega a mysle a to je ten náš starý princíp, na ktorom sme fungovali aj tento život a minulé životy. A do nekonečna sme sa snažili, padali. A teraz konečne sme to rozpoznali, túto našu umelú inteligenciu, ktorú máme nainštalovanú, ktorá krásne narábala s našimi vzorcami a s programami. A pomaličky z nej vystupujeme, prestávame na ňu reagovať, na tie podnety toho ega. A navraciame sa do našej prírodzenosti. Niekto to môže nazvať ten náš čistý duch z toho zdroja. Niekto to nazýva vedomie, niekto to nazýva vyššie ja, niekto to nazýva bytie, niekto to nazýva božská iskra, niekto to nazýva naša prírodzenosť. Takže vystupujeme z toho nášho ega, z toho nášho tlaku a viac sme v tom našom prirodzenom stave, čiže v tom bytí. A keď sme v tom bytí, ja to volám, že vtedy sme pripojení na tú božskú Wi-Fi, pretože to bytie alebo to vedomie má v sebe všetko živé. Všetci ľudia to majú, zvieratá, celý život je na tejto božskej Wi-Fi. Akurát my skrz toho ego ideme do rôznych iných frekvencií a vibrácií, do rôznych konceptov, do rôznych programov, ktoré potom odžívame. Takže my keď, nazvime to, necháme opadať a nenaskakujeme na všetky tie vzorce, programy, čo si nesieme z rodiny, že keď takúto chorobu dostanem, tak to bude vyzerať priebeh. Keď chcem zarobiť neviem aké peniaze, tak musím toto a toto všetko dodržiavať. Keď chcem byť dobrá mama alebo dobrá manželka, tak musí byť každý deň navarené. Musím toto. Hej, to sú tie vzorce. A my keď z toho vystupujeme a prestávame plniť, to nie že očakávania nás, očakávania druhých, ale len tie myšlienkové predstavy a koncepty o tom, čo by ako malo byť, tak nazvime to, že sme konečne autentický, uvoľnený, sme proste prirodzení, robíme to, čo cítime aktuálne, vždy, čiže sme zároveň v prítomnom okamihu. A to, keď sme prirodzení, autentickí a nenaskakujeme na vzorce, tak to je tá, nazvime to, frekvencia bytia, to je tá úroveň vedomia, to je tá vlna života, kde sme, dalo by sa povedať, v tej dôvere alebo v pocite tej lásky, že naozaj sa všetko deje pre nás a všetko sa aj tak vyladí. Ono sa aj vždy vyladilo, len my sme si na to nepočkali a veľa sme do toho zasahovali a veľa sme sa pritom unavili. Takže teraz už skôr tak, ako to len pozorujeme, ako aj ty si povedala mimo kameru, že tak ďalšia vec sa tu preskladáva, tak dobre, už do toho, už to nemusím tak odžívať, už nenaskakujeme na tie drámy, už to len pozorujeme, že uvidíme, čo bude na konci toho procesu alebo toho dačoho. Takže v podstate ono je to veľmi podobné, len už s tým, že nazvime to, že to nechávame na toho Boha alebo na to bytie, aby to pre nás čo najkrajšie vyladilo. Čo neznamená, že nejdeme do roboty, že nezavoláme dakomu, že nejdeme na rande, všetko robíme, ale už nič nerobíme na základe tlaku, strachu a stresu, že musím, lebo keď to neurobím, že jednoducho už na to netlačíme, ale robíme tie veci z bodu plnosti a kľudu, čiže keď sa nám chce a keď cítime, že to je pre nás dobre, tak to urobíme. A keď to necítime, tak nejdeme do toho, čo si o nás pomyslia a to sa má a všetci to robia. Nie, ja to teraz tak necítim, tak to proste nespravím. Jo, máš pravdu, odkdy tak cca cítíš změnu, že se to překlopilo? Mm-hmm. No, takto. Ja konkrétne, u mňa to trvá nejaké 2 roky, to preskladávanie. Niekto je na začiatku, niekomu sa to práve rozpadá. Niekto už tam bol skôr, v podstate predtým tu bol Eckhart Tolle, ktorý o tom už neviem, koľko 20 rokov rozpráva. Predtým tu bol
Hawkins, neviem, aké má prvé meno, Dr. Hawkins, ktorý bol psychiater, psychológ, ktorý toto skrz túto jednoduchosť a skrz to vedomie liečil psychiatrické prípady len tou čistou láskou a len tým, že bol s tými pacientami. Takže ono, to sú len ľudia, ktorých ja poznám, že tu boli, ale predpokladám, že na tomto fičal aj Ježiš, aj Budha, aj každý, ktorý bol schopný žiť v podstate tú lásku a vyberal si tú prirodzenosť namiesto toho, aby držal nejaké v tom čase náboženské alebo kresťanské alebo svetské alebo nejaké dogmy. Takže ono to tu bolo a samozrejme, keďže vieme, že práve sú tu nejaké vlny energetické a že je naozaj teraz na planete rôznymi vplyvmi podporené to prebudenie sa, to skutočné prebudenie sa zo vzorcov a z programov, tak sa to aj deje. A každý, kto si to dovolí, tak proste na to naskočí a tie zmeny sa mu dejú. Takže áno, XY životov sme sa tu krútili v tom akváriu a teraz je naozaj umožnené, aby proste za pár rokov sme si tu tak veľa pochopili a ukončili, čo možno proste niekedy to trvalo životy. Alebo aj predtým, keď si pamätám, že ja už akoby v tom sebarozvoji som o nejakých 12 rokov a keď nejakú tému, hej, cez tie staré techniky, niekedy to trvalo 5-10 rokov, dačo tak akože zmeniť. A teraz naozaj to je tak, že keď sa niekto preto rozhodne, tak to ide hneď tie zmeny a v hmote. Takže pre nás je to tu možné a potom zase na individuálnej úrovni kto ako si dovolí a koho to už akoby prestane baviť to, že to musím ja a že to musí byť ťažké a zložité. A jak sa má Igor? Protože vy spolupracujete i pomáháte lidmi s partnerskými vztahy. Máte tam i nejaké nové prožitky nebo nové paradigma pro vztahy, protože stejně láska a vztahy, to je asi to, po čem lidská bytost nejvíc touží. Je to tak. V podstate Igor si ide tiež tú svoju cestu toho prebudenia sa do seba. On to nazval, že sám k sebe, čiže sprevádza aj mužov a sprevádza ich teda samých k sebe, tých mužov, pretože práve pochopil cez tie párové semináre, ktoré už roky robíme, že to nie je o tom, že máme dodržiavať nejaké proste vedomé komunikácie a stále len riešiť nejakých vnútorných mužov, vnútorné ženy a všetko je to také komplikované, najmä pre tých mužov. V podstate prišiel na to, že to najdôležitejšie, čo my ženy chceme po mužoch, je, aby tí muži boli autentickí, aby neutekali sami pred sebou, aby nešli na toho autopilota, aby dokázali sa uzrieť, keď sa točia v začarovanom kruhu. No a na to, aby ten chlap dokázal robiť zmeny v živote, tak najprv si musí dovoliť, pretože prečo nechceme robiť zmeny? Lebo máme strach, že to nezvládneme, máme strach sa uvidieť v tej našej temnote s tými našimi zraneniami. Takže keď ideme naspäť k sebe, to znamená, že sa konečne príjmame so všetkým, čo v nás je, prestávame hrať hry na zlyhania, na kritiku, my sa neuvedomujeme, koľko veľa zranení je vo vzťahoch, kde sa muži cítia menej cenie a zároveň ženy menej cenie kvôli mužom, že navzájom sa v podstate zraňujeme a neustále akoby hodnotíme, snažíme sa jeden druhého napravať. Takže keď človek naozaj ide k sebe a dovoluje si konečne svoje pocity. Tí muži sa akoby učia zastaviť, že dobre, toto idem na autopilota, čo robí dobrý manžel, čo robí dobrý zamestnanec, ako to má byť a tak. A nachádzajú tie svoje pocity, v čom mi je dobre, v čom mi není dobre, ako tráviť víkendy, ako tráviť čas s deťmi, ako chcem tú sexualitu, ako sa chcem cítiť v práci. Takže keď muž konečne začína sa poznať, tak vie, že môže hneď s tými vecami nesúhlasiť v tom vzťahu, môže to hneď vyjadriť a môže tým pádom, že on sa slobodne vyjadruje, tak dokáže prijať aj ženu, keď sa slobodne vyjadruje o tom, čo chce a nechce. A keď sú tam dve pravdy plne prijaté v tom, kto čo cíti,
tak tam už nie je, kto by s kým bojoval a zrazu tam môžu byť jeden pre toho druhého, však to je ich spoločný život, je to na nich, aby, je to na nás, aby sme si všetci ten život nastavili tak, aby nás to bavilo a nie, aby sme sa zaťažovali v tom rodinnom živote, hej, že častokrát človek proste uteká do tej roboty pred tým rodinným životom, pretože všetky tie témy doma, ktoré sa otvárajú s deťmi, partnermi, tak to je častokrát tá emocionálna záťaž oveľa ťažšia ako to, keď majú ísť do roboty proste kachličkovať alebo sadiť stromy alebo pracovať v kancelárii. Takže áno, aj v tých vzťahoch je to o tom, aby sme každý sa starali o seba, starali sa do seba, aby sme boli v tej sebaláske, v tom sebaprijatí. Ako náhle my si to vieme dať sami, to nie je možné, že by nám to ten partner nezazrkadlil. A keď nám nezazrkadli, tak nám zazrkadli iní. Nedávno nám přišla informace, že tak ono je to známé, že jo, transformace a že světlo se vstupuje víc do hmoty. Ale nedávno nám přišla informace, že teďka opravdu se to světlo do hmoty tlačí čím dál tím víc. Jak to vidíš a cítíš ty? Svetlo sa tlačí do hmoty. Mojím jazykom by to bolo, že sa tá hmota mení. Môže to byť tak? Áno. S tým plne súhlasím, pretože nech akokoľvek sme spirituálni, tak áno, je základ to, aby my sme sa vedeli cítiť vnútorne slobodne a dobre, bez ohľadu na to, čo sa deje von. Hej, či Ukrajina, či tlaky na vakcíny, či proste bývaš, kde sa ti nepáči, či ešte tu není ten pravý, proste čokoľvek ide zvon, my už vieme, že tá zmena musí byť vo vnútri. Že keď nevieš byť šťastný hocikedy, tak nebudeš šťastný hocikedy, aj keby sa ti všetko splnilo, tak šťastný nebudeš, hej. To zase tiež vidíme na ľuďoch, čo majú všetko, že aj tak nie sú šťastní, hej. Takže to šťastie a tá vnútorná sloboda je vlastne v nás a je to o tej vnútornej práci. No ale zase na druhej strane žijeme v tej hmote a chceme si ten život užiť, čiže tá hmota je pre nás dôležitá. Chceme sa cítiť pekne v našich telách, chceme sa cítiť dobre v našich telách, zdravo, chceme mať energiu. Energiu, teraz častokrát riešim ľudí, ktorí majú veľmi často teraz na terapiách, že majú úzkostné stavy alebo poporodné depresie a že proste jednoducho tá mama by chcela ísť s deťmi na zmrzinu a nevládze, hej, alebo že ten chlap príde domov z práce, láhne si na koberec a proste to telo je vypnuté. Takže my naozaj chceme mať tú energiu, aby sme mohli si užívať ten život s našimi najbližšími. Chceme mať hojnosť, pretože hojnosť je tvorba, chceme vedieť vycestovať, chceme proste tvoriť pekno okolo nás, chceme sa cítiť dobre, čo ja viem, mať peknú dlažbu na záhrade alebo môcť kúpiť rúžu a zasadiť si. Hmota je aj vzťahy, že chceme si zhmotniť pri nás toho muža, s ktorým sa môžeme ráno objať, vypiť si kávičku. Jednoducho tá hmota je pre nás veľmi dôležitá a to sa teraz, ak sa Adriánka pýtaš, za mňa deje, že jak sme boli jedni vystrelení, že len to spiritualita. A tá téma naša, my sme sa tvárili, že my tu nepotrebujeme, ale naša téma boli práve či už to telo alebo tá hojnosť a zase naopak ľudia, ktorí mali ľahkosť v tých, nazvime to hmote, hej, či už v tele alebo v peniazoch, tak tí zase sa vyhýbali, lebo pre nich bola téma citlivá, práve tie emócie, tie pocity, tie myšlienky, hej, tá spiritualita. Takže teraz ako keby všetci, čo sme boli niekam uletení, tak zrazu sa stretávame, že tí, čo žili tú hmotu, zrazu objavujú svoje pocity, zrazu prestávajú na seba tlačiť, zrazu začínajú chodiť na sound healingy, na kraniosakrálnu terapiu, hej, proste objavujú tú dušu. A zase my, napríklad ja a mne podobný, tak kudne ideme aj do posilovní, ideme si zacvičiť, otvárame sa hojnosti, proste príjmame tú hmotu ako rovnako dôležitú ako tú našu spiritualitu. Takže za mňa áno. V podstate tá hmota je ukážkou toho, aký je náš vnútorný svet. Takže áno, malo by sa to skôr či neskôr vyladiť a byť to v podstate v tej rovnováhe ako vonku, tak, či ako vo vnútri, tak aj vonku. A teď sa nabízí otázka. Jak toho docíliť?
nějak se to nastavím, nebo protože jsme se na začátku bavili, že už nemusíme tlačit. Ale když třeba stále čekám, čekám a nic se neděje, tak co je špatně? Mm-hmm. No takto, že sú dva typy ľudí. Jedni sú, čo čakajú, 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 lebo sú taký typ. Hej? Že pre nich bolo bezpečné čakať a toto, čo sa z nás vyvinie, že či sme tí ako ja, čo stále tlačia a idú aj cez mŕtvoly, alebo tí, čo stále čakajú, asi ako ty a Igorko, tak to u nás vznikol iba ako obranný mechanizmus, ako mechanizmus prežitia z detstva. Hej? Čiže každý mal doma nejakú situáciu a my, čo sme tí akční, tí možno niekedy direktívni, tí a už poďme a urobme, tak to bola naša cesta ako prežiť, že sme videli, že keď sa toho nikto nechytá u nás doma, tak my budeme tí, ktorí povedia, rozhodnú, podržia to, všetko vybavia, lebo keď to pustia, tak sa to celé zrúti a bude to zle. Takže ideme v tom živote, že sa trošku pretláčame s tou realitou. A potom druhý typ ľudí, ktorí boli naučení, aby prežili, radšej byť neviditeľní a trošku počkať, kým sa to ako vykludní a uvidia, hej, že čo tu pre nás zostane. Hej, lebo napríklad tam boli nejakí takí rodičia trošku drsnejší, hej, že najlepšie bolo byť neviditeľný. Čiže každý sme niekde trošku vystrelení, takže tí, čo vždy len čakali, tak je čas do toho vojsť a začať sa prejavovať a brať si. Normálne nečakať v obchode, či ti tak to dá, ale proste si zobrať. A my zase tí takí pretlačači, tak my sa učíme počkať. Učíme sa púšťať, učíme sa, že nemusíš všetko vymyslieť, urobiť, zariadiť, dotlačiť o 5 krokov vopred. Takže tam niekde v tom strede sa stretneme. Čiže každý potrebuje ísť mimo tú svoju komfortnú zónu. Lebo pre mňa bolo ísť mimo komfortnú zónu to nezachrániť, to neurobiť, ale naozaj to odovzdať do tej dôvery, že sa to udeje pre mňa. A zase tá druhá strana sa učí, že dobre, udeje sa to, ale skrze mňa, takže už dvihni telefón a zavolaj, alebo tam choď, alebo dovol si byť videný, videná. Jak o tom mluvíš, tak si ja na sobě uvedomuju, že v některých svých etapách života, nebo v, teď nevím, jak to říct, v některých částech svého života jsem čekatel a v některých částech svého života mám tu druhou polaritu. Takže to mi je to ještě vtipnější to všechno skočírovat a dát do rovnováhy. Mm-hmm. Ono v podstatě je to jedno, protože to, co je pre nás důležité, je, že my už víme, že nič nechceme z toho ega, že nič nechceme na silu dotlačit, protože to se aj tak rozsype. A že vieme, nech to prichádza z toho bytia. A to nám úplne stačí. A my keď niekto to môže aj nazvať, že sa môže každé ráno pomodliť. Moje vedomie alebo bytie, vkladám sa do tvojich rúk a vylaď môj deň nádherne, hej? Alebo proste moje drahé bytie, ja viem, že ku mne príde to, po čom najviac slúžim, hej? Čiže ako keby na začiatok sa môžeme vkladať do rúk toho bytia, nech sme vedení a nech k nám chodí to pravé. A potom po fáze už sa dostaneme do takého stavu, že už veľmi dobre vidíme, kedy je to z toho vzorca. A kto by nevedel, tak vždy, keď cítime tlak, strach, napätie, tak to je zo vzorca alebo z toho ega. A keď cítime ten príjemný pocit, tak vtedy je to z toho bytia. No a tým, keď sme sa rozhodli, že ideme na tú cestu do tej slobody alebo do tej plnosti, tak ono naozaj, aj tá cesta prebieha sama. To znamená, že to bytie nás vedie. A ono na začiatku rok, dva, u niekoho možno aj viac, to vyzerá, že sa všetko akoby rúca. Že človek sa rozhodne pre bytie, že rozhodujem sa pre to najlepšie pre mňa a drp, všetko to vyzerá úplne na prd v tom mojom živote. Lebo naozaj je zrútené všetko, čo bolo na manipulácii, čo bolo vystavané na strachoch, čo chcelo veľmi veľa našej energie, aby sme to udržiavali. Takže to bytie pre nás urobí službu, že všetko, čo nás zaťažuje, nám bere a rozsype to. A podľa toho vieme, že je niečo už z bytia a vyladené, že to už ide fakt samo, že už to nevyžaduje toľko energie. Hm. Včera som sa zrovna s Alžbietkou bavila o tom, jak je krásné žít život, ale že k životu patří i smrt, což je vlastně to ukončení, vystoupení z toho všeho a že je úplně stejně důležitá. Jak vnímáš to téma ty?
No, takže téma smrti je pre mňa častá, lebo ja ako keby, ako to, ja neviem, či to iba ja mám tak, alebo to aj niekto iný má tak, ale vždy, keď som veľmi šťastná, že zažívam ten stav úplnej plnosti, hej, že sme napríklad s Igorom šťastní, aj s deťmi, všetko je také krásne a úžasné, hovorím si, že wow, že to je taká vytúžená inkarnácia, hej, po tých inkarnáciách, keď nejakých dráma, príbehov a la Romeo a Julia, neviem čo, a konečne, hej, hovorím si, ty kokos, že ale už máme len nejakých pár rokov na to, hej, že to fakt raz skončí, hej, a Igor vždy on s takou ľahkosťou, že pohode, však bude dať čo iné. A ja hovorím, že hej, že to je pravda, ale že toto sa mi tak páči. A čiže ja veľmi často na tú smrť akoby myslím. Na ďalšej strane, keďže ja mám akoby otvorené tie spomienky na minulé životy, tak ja si pamätám niekoľko ako takých chvíľ pred smrťou, že som to cítila akoby, akože v tých nešťastnejších prípadoch, že úplne, že konečne, že už sa teším na tú smrť, ale aj v tých akoby šťastnejších životoch, že som cítila naozaj to naplnenie, že je všetko povedané, že je všetko odžité a že sa v podstate teším na tú ďalšiu etapu. Ona smrť môže byť i symbolická, že končí práve nejaké nastavenie, nejaký program, etapa života, ktorá třeba nebyla úplne šťastná. Takže je to vlastne takové ukončení. Smrť, rozchod, samozrejme, to sú veci, ktorých sa bojíme a častokrát oddialujeme, keď myslíme tieto prechody ako smrť starého, tak to je jedna z najčastejších vecí, ktorými si vlastne bránime to, aby sa to konečne už premenilo. Hej? Čiže zotrvávame 5 rokov vo vzťahu, kde už naozaj všetko bolo naplnené, a len ešte stále neveríme, že sa to tam nemôže vyladiť a minieme tam energiu a čakáme a pritom už sme mohli 4 roky z toho žiť to, čo tam bolo pre nás nachystané. Alebo v práci sa človek veľmi dlho bojí odísť, lebo neverí tá hlava, že z tejto mojej profesie, keď to a to a to si zrátam, tak to určite mi nevyjde na tie všetky moje splátky. A to sú všetko vlastne tie presvedčenia, ktoré oddialujú práve tú ľahkosť, aby sa to mohlo vyladiť a preskladať inak. Takže áno, častokrát nám k tomu musí pomôcť buď choroba, alebo proste, že nás dokonca ten takto opustí, alebo proste, že nám nevýjdu nejaké plány a to nás, tak nás to bytie akoby trošku postrčí a dobre, už stačilo, tak už poď do toho nového. Martinko, jaké téma cítíš, že by si chtěla ešte otevřít? Čím teďka žiješ? No, ja teraz žijem čo žijem? Ja si teraz užívam. Teším sa k moru, idem na nejaké služobné cesty k moru, ak by sa to tak dalo nazvať. Teším sa z detí. Čiže ja teraz žijem že konečne by som povedala, hej, že to, čo som vždy chcela, tak konečne sa to udialo, že to fakt môže ísť ľahko, takže z toho mám obrovskú radosť a cítim proste v tele takú lásku, hoci kedy myslím na nejakých ľudí, na nejaké príbehy, lebo už za tie roky veľa príbehov okolo mňa išlo. Dokonca vidím okolo veľa naplnených príbehov, že proste ľudia, ktorí boli pred rokmi sami a nevedeli si nájsť partnera a zrazu majú rodinky, alebo že proste veľa príbehov už za tie roky, čo sprevádzam, tak vidím akoby tie šťastné konce, že to malo význam. Takže to ma obrovsky naplňa. Ale čo teraz teda vidím ako častú tému na tých terapiách sú tí ľudia s tými úzkosťami a to sú ľudia, ktorí v podstate veľmi dlho potláčali svoju dušu a veľmi dlho už išli vlastne na tie vzorce a tá duša už je veľmi vyčerpaná a nevedela im to, ako povedať, len tak, že už vlastne vyradila to telo, že jednoducho ostali úplne vypnutí. Takže to je také zaujímavé, že ľudia s úzkostnými stavmi proste prichádzajú a hľadajú tú svoju dušu, učia sa vnímať svoje pocity, učia sa ako, ja hovorím, predstav si, že to je také, ako by si si teraz zobrala domov dieťa z detského domova, ktoré by bolo vypnuté, neverilo by už na lásku, bolo by také unudené, nevedelo by, čo chce.
Hej, to sa častokrát stáva, že tie deti zablokované, oni už nevedia ani, čo chcú, nevedia, čo im robia radosť, sú také akoby off. A teraz by si mala to dievčatko presvedčiť, že je hodné lásky, že tento svet je hodný pozornosti ešte, že niečo krásne tu na ňu čaká a že je možné žiť život v radosti. A to by som teda aj poradila ľuďom, ktorí práve sú v tej fáze, že majú tie depresie, že oni sa zabudli tešiť. Oni neveria, že by to tu mohlo ísť ľahko a že by ten život mohol ísť podľa nich. Takže vašou úlohou je, ako keby ste si adoptovali samých seba a mali by ste presvedčiť toho malého chlapčeka alebo to malé dievčatko, že naozaj toto miesto na tejto planete je miesto plné lásky a že tu môžete nájsť radosť a hlavne, že keď začnete tú dušu počúvať, takže ten život môže byť podľa vás. Martinko, to si řekla krásne. Jako kdyby sme sa adoptovali. Takový příval lásky, ktorý ja bych tomu dítěti dala, vlastne dávam v sobě a to se úplne mění všechno. Tak, pretože my vieme milovať bezpodmienečne svoje deti, keď niekto nájde psíka, takého zmoknutého chudačika, vyhľadnutého, hej, a tá láska, že ty zrazu ho nakrmíš, vyčistíš, dáš mu tú lásku, on kýve tým chvostíkom, tak presne my takto vieme milovať bezpodmienečne druhých a prijmať ich. My ako matky, my vieme proste na to, všetko, čo to dieťa zle spraví, my to chápeme, že to je jeho cesta, že sa cez to učí a jednoducho proste vieme ich podporiť v tom živote a presne toto nevieme dať sami sebe. Takže všetko sa žije. My vlastne čakáme to od druhých. Že nám to dajú partneri, že nám to dá Boh, alebo kamarátky, alebo mimozemšťania, alebo proste niekto. A do nekonečna čakáme a zrazu naozaj to kúzlo je v tom, že my keď si to zrazu začneme dávať sebe, to úplne, že sa prestaneme už hodnotiť, príjmeme svoju nedokonalosť. To je obrovský rozdiel medzi tým starým, keď som išla na seba rozvoji, tak to bolo nekonečné. To môžeš do nekonečna čistiť, prepisovať, riešiť seba a stále len ideš a nevieš, kde ideš. A táto cesta bytia je úplný opak. Je to úplné prijatie svojej temnoty, všetkých emócií, čokoľvek z nás vypláva, je to proste naše a není to hodné odsúdenia, čiže dovoliť si naozaj proste milovať sa autenticky so všetkým, čo v nás je. A to je to uvoľnenie do bytia a zároveň to bytie, tak to je ten Boh v nás. Čiže my v podstate len dovolíme, aby to bytie, ktoré je v nás, objalo celú tú malú Martinku alebo celú tú map, celú tú moju osobnosť s tým všetkým, čo vo mne je. A tým pádom už nemusím ísť do žiadnych hier, už nemusím nikoho tam, od nikoho si tam vonku kupovať tú lásku, že sa budem snažiť, aby ma viacej muž videl, alebo aby ma deti viac rešpektovali, alebo aby ma niekto viac mal rád tam von. Takže tým pádom som o to slobodnejšia voči vonkajšiemu svetu, pretože to všetko, tú plnosť a tú lásku si viem dať sama. No a potom v hmotnom živote, keďže vieme, ako funguje zákon rezonancie, že všetko okolo je v podstate naše projekčné plátno, tak ako vo vnútri, tak dovonku. Čiže keď vo vnútri som pre seba hodná lásky, presne taká, aká som so všetkými mojimi chybami, tak potom aj tí druhí nemajú potrebu nejako kritizovať a nejako so mnou bojovať a zrazu ma majú radi presne takú, aká som. Stojí to za to, tá cesta, veď, sa k tomu dostať. Stojí naozaj. A tie zázraky už za tie roky, čo som videla naozaj ľudí vo veľkých depresiách a žijú šťastné životy, už ani nepomyslia, to je ako keby to bol minulý život. Ľudia, ktorí aj 10 rokov boli bez partnera, to 10 rokov to je jak celý život, to máš pocit, že si navždy sama a budeš navždy sama, hej. A majú partnera, majú rodinky, proste už za tie roky toľko príbehov, že ma to vlastne dojíma, že akoby úplne peklo sa dá žiť na zemi a potom sa dá z toho výjsť a žiť to naplnenie. No. Niekedy mám pocit, že čím je človek silnejší, tak tým to dlhšie trvá, pretože on dlho akoby odoláva, že sa dlho ako snaží.
a snaží sa a ja to dám a ja to dám a ono vlastne, ty to dávaš, ale nevládzeš, že ťa to ničí, ale dávaš to. Čiže čím skôr sa človek zrúti a povie, že no ale ja už to nehrám, mňa už to ani nebaví, ja už nejdem nič dokonalovať, prepisovať, ja už nejdem na žiadnu terapiu, ani žiadne blbé transformačné video si nepozriem, ja už to kašlem. A tam, keď sa človek zrúti a povie, že dosť, ja už to nejdem riešiť, môže si lahnúť na zem, vyplakať sa a tam prichádza ten moment odovzdania sa, hej, že niekto povie, že Bože, tak keď si, tak mi teraz pomôž, hej, alebo vedomie moje, ja už nevládzem, púšťam na tým kontrolu, tak nech tu aj zomrem, skapem, nech sa deje. A vtedy umiera to ego, to, tá kontrola, že musím to ja zvládať, lebo keď to pustím, tak sa to rozsype. Takže človek to pustí a zrazu zistí, že žije ďalej. Áno, veci sa začnú rozsypávať, ale len tie, ktoré sme udržiavali umelo a z ega, ktoré nám brali veľa energie, lebo už dávno mali byť rozpadnuté. Takže v podstate najmudrejšie pravidlo, ktoré všetci poznáme, už je tu, neviem, 100 rokov, že pusti to, lebo čo k tebe patrí, lebo čo k tebe nepatrí, aj tak neudržíš a čo k tebe patrí, tak si to pritiahne, sa to pritiahne samo. Když to pustím, cítím teď některé diváky, které si potřebují utřídit myšlenky. Když to pustím, znamená to, že se vyhýbám tomu tématu a nebudu ho řešit, anebo naopak se bude řešit ve větší lehkosti, víc to bude plynout a bude to řídit už to vyšší vědomí. Ničomu sa nikdy nevyhýbame, od ničoho neutekáme, práve že naopak my si to dovolíme plne uzrieť, vždy naplno to zvedomiť si tie pocity. Áno, nezvládam to, je mi v tom zle, nechcem v tom žiť, ale už púšťam tú snahu to udržiavať. Hej, že napríklad vzťah, že áno, priznávam si, neni mi v tom dobre, nevládzem to, ale už ani nevládzem ten vzťah držať, púšťam to, buď nech sa rozideme, alebo nech to ide samo, hej. A teraz človek to pustí a zrazu tá druhá strana sa preberie a že no dobre, tak poďme na tú párovú terapiu. Alebo tak dobrá láska, tak ako by si to chcela? Alebo ak nemáte byť spolu, tak naozaj ti povie, že si kravá, odíde a zrazu príde ten pravý. Čiže pustiť to znamená neudržiavať to umelo, ale byť s tými pocitmi. Už im ušlo moje dieťa. Takže my práve, že neutekáme od tých pocitov, pretože tým sa to mení, že my si dovolíme a uvedomíme, ako sa cítime, ako sa nechceme cítiť a dokonca si môžeme nacítiť, ako by sme sa chceli cítiť, ale už viac tomu pozornosť nevenujeme. To úplne stačí na to, aby sme uznali tie pocity, pretože v podstate je to o tom, že naše pocity iba chcú byť uznané. Častokrát sa deje napríklad taká vec, že rodičovi šikanujú dieťa v škole a ten rodič musí ísť do tej školy zastať sa toho dieťaťa. A tá situácia sa niekedy vôbec nedieje pre dieťa, lebo sa dialo len preto, že on keď bol malý, tak jeho sa nikto nezastal, veľmi tým trpel a tie jeho pocity hnevu voči tým šikanátorom, napríklad voči tej učiteľke šikanátorke, sú tam hlboko potlačené a pre všetko, čo je potlačené v nás, je toxické, ubližuje nám to. Tá bolesť ho zaťažovala potlačená a takto dieťa mu zahrá tú situáciu a on môže ísť do školy a najprv to doma rieši, ja už pôjdem za tou učiteľkou a zrazu tie pocity z jeho detstva potlačené môže ísť konečne von a on môže ísť a zrazu ako dospelý už má možnosť voľby, tak on síce pôjde a zastane sa svojho dieťaťa, ale zároveň sa zastane aj svojho vnútorného dieťaťa. Takže príde a povie tej učiteľke a dosť, nebudete sa chovať takto môjmu dieťaťu, lebo poviem za riaditeľku alebo zmením školu a tam nastane akoby tá dospelosť emocionálna, že ja som to dal. A to úplne vlastne stačí, aby sa tá situácia zmenila, že už vôbec sa to tomu dieťaťu nikdy nemusí zopakovať a zároveň ten človek si poliečil tú nejakú emóciu, ktorá v ňom bola. Hej. Takže v podstate všetko, čo sa nám deje, akoby ešte problém je na to, že niekde to v nás bolo potlačené a ten akože problém súčasnosti tie emócie vyťahne na povrch. A my keby sme ich zase zatlačili, jo, to nevadí, tak zase a dokiaľ vlastne nebudú tie pocity uvidené, uvoľnené,
OK, tak je to dopovedané, ja to takto nechcem, chcem to takto. A zrazu už vlastne sa to nedeje a už to vlastne nepotrebujeme. Takže pokiaľ sa nám ešte niečo opakuje, tak je to preto, že práve tie pocity, ktoré z nás vyliezajú, tak v nás boli a nám nerobili dobre. Možno sme z nich boli chorí, možno unavení, možno toxickí, možno neustále nám projektovali niečo v tom živote, čo sme nechceli. Jak si tady spolu povídáme, tak já cítím tu obrovskou změnu toho, že dříve jsme na jedno téma mohli povídat dlouhé, dlouhé minuty i hodiny, ale teď, jak se to paradigma mění, tak stačí říct pár minut a chce se po nás to opravdu v tom životě změnit, opravdu to praktikovat. Je to příjemné pozorovat a si to jako díky tomu uvědomovat a zvědomovat. Ešte k tým pocitom by som chcela nezabudnúť spomenúť odpor. Teraz sa často spomína to slovo odpor. A to je veľmi dobrý návod, alebo ten odpor nás vedie perfektne k tomu, čo chceme v živote zmeniť. Čiže prvý krok je všetok odpor si priznať, pretože odpor ti ukazuje, že ti je niečo odporné, že už tam nemáš byť v tom vzorci a že to chceš inak. Takže dovolím si odpor, čiže napríklad neporiadok, hej, vadí mi neporiadok, mám k tomu odpor, stále to odžívam, stále proste upratujem a stále bordel, takže wow, môj odpor mi ukazuje, že v tom nechcem žiť, čiže sa zastavím a najprv akoby príjmem tú správu od môjho odporu. Jej, ďakujem ti odpor, že si mi ukázal, že ja vlastne nechcem byť tu doma otrokyňa alebo slúžka, ja chcem žiť, ako by som to chcela. Ten odpor ti zrazu uvoľní miesto, aby ty si si povedala, tak toto mi je odporné, tak ako to chcem. A už ideš. No chcela by som, aby som si tak s radosťou upratala, vyvoňala priestor, aby to aspoň chvíľu ostalo, aby sme sa z toho tešili, alebo aby niekedy prišiel aj niekto iný z našej domácnosti a keď vidí tam ten práh alebo tie omrvinky, že ich tiež utrie. Alebo proste, že chcela by som mať tú radosť z toho upratovania, že to není až tak často, lebo ja rada upratujem, ale chcem chvíľu aj vidieť, že je upratané. Bo vtedy je tá radosť, že si to stíneš a už nie len tá služka, že som tu iba na to. A ja si to nacítim a toto je, už viem, že ako to chcem, čiže ďakujem odpor, že si mi ukázal, čo nechcem, zastavila som si, nacítila som si, ako to chcem. A potom, ak chcem, aby sa to samo udialo, aby mi to vedomie vyladilo tú situáciu a nemusela som donekonečna odžívať ten program, že som tu služka, tak v tom momente ja idem do svojho tela, do odporu. Takže odpor, kde v tele ťa cítim, stres v bruchu, že nemôžem povedať nie na to upratovanie, lebo potom nás to tu zasype. Možno, že v krku také, že mám chuť kričať na všetky, že však mi už pomôžte. A potom v rukách taká bezmoc, no však už som aj nakričala, aj mi pomohli, aj tak je za deň, za dva bordel, hej. Takže precítim všetky emócie v tele, ktorá tá situácia zo mňa vyvoláva, to je detstvo, v tej situácii to vôbec ani nemusíme vedieť, ale je to tam uložené. Takže som s tými pocitmi v tele a nechám ich odoznieť a to je celá moja práca. A potom zistím, že o týždeň ešte bordel, zase to napätie, nechám to odoznieť na vlne. A zrazu zistím, že wow, celý mesiac to išlo perfektne. A potom zase nejaké zrútenie, zase som s tými pocitmi. A zrazu si všimnem, že wow, že už pol roka žijeme tak, že upratujeme, ale už vôbec s tým nemám napätie, lebo si to stíhame aj užiť a nejako tie deti asi viacej pomáhajú. Sem tam si zaplatím nejakú upratovačku možno raz za mesiac. A zrazu to už není téma. Lebo je to radosť. To zní skvěle. Martinko, my ti moc děkujeme za informace, za velký přínos pro všechny. Ďakujem ti, Adriánka. Vieš, ja vás mám veľmi rada, cesty k sobie. To som začínala pred veľa, veľa rokmi sledovaním vašich videí, že ste žiarili do sveta. Ste vlastne bola prvá československá takáto sebarozvojová vlastne televízia. Cez vaše kamery som v podstate prvý raz poznala Karajmy, potom Ramonku vtedy ešte a neviem koho každého, kto ma potom veľmi inšpiroval na mojej ceste. Takže ja ďakujem tiež veľmi.
My děkujeme Alžbětce každý den, že ještě můžeme fungovat, existovat a že má trpělivost a sílu to všechno držet, protože to není vůbec tak jednoduché, jak se zdá, ale jak děkujeme. Vyzerá, ano. Martinko, jsou nějaké termíny, akce, festivaly, kde tě můžeme přes léto potkat? Ďakujem veľmi pekne, veľmi rada poviem. Tak napríklad my máme na Slovensku nádhernú akciu Festival Levia Brána, to robí moja kamarátka Romanka Dios, takže ak na Facebooku si nájdete Lion Gate alebo Festival Levia Brána alebo takisto aj stránka, tak bude to nádherná akcia, príde tam Mose, Mike Spirit a nádherní hudobníci, aj úžasní ľudia, ktorí tam budú viesť nejaké meditácie, aktivácie, prednášky. Ja tam takisto budem zdieľať na tému jednoduchosť bytia. No, potom diváci asi na párový seminár, lebo my s Igorom si veľmi, veľmi ceníme, keď za nami cestujú aj české páry. Vždy máme nejaký český pár, z toho sme veľmi radi. Takže na mojej stránke presne Mab Junga nájdete, vo februári bude zase nádherný párový seminár. No, potom ešte s kamarátmi, ktorých možno poznáte, Jirko Ledvinka, Pavel Surma a František Klapka, robíme nádherný pobyt v jednoduchosti bytia na Sicíliu. Na Sicílii je tam ešte pár miest voľných. To bude v októbri. V októbri, áno, do 26.10. tuším. A to nájdete zase na Pavlovej stránke, Pavel Surma. No. My na konci leta vždy robíme, teda môj muž robí nádherný štvorňový tábor Rodostrom u nás v Jelšovci, kde prídu rodiny s deťmi a je to tábor v jednoduchosti, kde naozaj si tí rodičia oddychnú, pretože tí rodičia robia, čo ich baví a deti sa pritom sami zabavia, takže to. Ale hlavne, čo by som chcela povedať, ďakujem Adrianka, je, že vlastne túto jednoduchosť bytia ja odovzdávam ľuďom buď na mojich živých seminároch, ktoré sú v Banskej Bystrici, kde naozaj si človek môže zvedomiť a rozpustiť v tých témach tie napätia, alebo online. Takže ak milí diváci uvidíte na mojich stránkach, že Biela sova, tak to sú presne tie semináre zamerané na to, o čom sme sa bavili teraz s Adriankou celú reláciu. Moc ďakujeme, pozdravuj Igorka od nás a třeba sa zase niekdy brzy všichni potkáme. Ďakujem veľmi, veľmi vám držím palce a pozdravujem aj Alžbetku. Ďakujem za všetko, čo prinášate. Ďakujeme i vám. Tak sa mějte krásne.